Tretí absolútne, myslím si, že z roka na rok lepšie a lepšie, čo sa týka teba. A začína to byť veľmi zaujímavé, takže už za chvíľočku počítam, že pôjdeme aj na prvé miesto. No, tak postupne smerujeme hore. Ja som viac menej okruhár, nie realista, ale podľa mňa sme sa dobre porovnali. Gratulácia teda dvom rýchlejším posadkám. Chalani išli super, sú veľmi talentovaní, či už Tomáš Ondrej alebo Gregor Žip. Takže pre mňa bomba ako dobrá zábava, ako každý rok. Povozil si aj nejakých kamarátov a hlavne otca, ktorý aspoň na tej vedľajšej sedačke sa trošku vrátil do tých jeho pretekárskych časov. Bol spokojný? Tak dúfam, že bol spokojný, bol usmiatý. Áno, je pravda, že vlastne na každej RZ-te som mal nejakého kamoša, takže o toto bolo zaujímavejšie, lebo je príjemné ako povoziť tých ľudí aj v tom aute, nie len ako aby sa na to pozerali, ak sa hovorí len v televízii. No a ešte mi povedz poslednú vec, kedy ťa uvidíme vo veľkom rally, kedy prídeš a zabavíš všetkých. Tak to je ešte asi muzika inej galaxie, to není teraz pred nami na pláne.